Pelokuj, musím vám niečo povedať. A čo? Včera som mala sex. A s kým si bola? Nepovedal mi meno. Duky. A čo je? Život je smrť. Trápas. Cukluky, ideme na diskotéku. Duky. My na diskotéky nechodíme. A prečo? Lebo, Duky. Ta čo ste buzerantky, nechcete mať chlapoch? Duky je smrť. Trapas. My teraz ideme nahrávať kredenci. Trapas. Kravy. Duky je smrť. Cuky. Luky. Ahoj. Videla si, čo ta krava dala na Facebook? A čo také hovor rýchlo? Že my dve sme kravy. Čo? Čo si ta krava dovoluje? Prichádzam z mesta do mesta každý deň. Komu si ty povedala krava? Pane Bože! Vy dvaja o mne hovoríte? Čo? Nikdy. Čo? Nikdy? A ona povedala a ja som to počula. Nič som o tebe nehovorila. Ta čo, už sa bojíš? Povedz. Duky, prestaň! Ešte raz! Budete mať veľký so mnou problém! Ty si smrť! A vy ste krávy! Halu z čerešňová sme! My sa sme krávy! Toko je uručavé, fuj. Kde je toľko? Už to mala byť. Ona vždy mešká. Volí okulárok! Halu z čerešňová zlá. Moviendo una patita pa' adelante, moviendo una patita para atrás, zarandeando la colita bien sabroso, agarra mi cadera que te pongo a gozar. Cuky, čo máš nové? Zomrela mi mačička. Naozaj? Život je smrť. A ty čo máš nové? Ta kráva zasa napísala na Facebook, že sme krávy. Čo? Ta kráva je smrť. Čaute, babi. Čo na mňa tak pozeráte, tá čo som nejaká mŕtvola, či čo? Se sme kamarátky, nie? My a s tebou kamarátky? Nikdy. Čo? Lebo ty si smrť. Čo, ja smrť, ja vás ľúbim ako moje sestry. My ťa máme radi. Halu z čerešňová. Luky, Duky, kde ste toľko? Cuky! Luky! A si to ty? A Duky je kde? Cuky, Luky, tu som! Duky! Čo je, pekná som, nie? Čo máte nové? No ja som bola na dovolenke. Cuky, naozaj?
Jasné. A ty si kde bola, Luky? No ja som predsa bola v Rusku. V Rusku? A čo tam? No predsa práca. A ja som bola do Španielska. Duky je smrť. Duky je smrť. Fuj, jak je to je oručavo. Zuky, Luky, kde ste? Príďte do Apálku. Poďte len, poďte. Zuky, Luky, vyzeráte jak tá šidli. Čo? Je to tak, moje drahé priateľky. Duky je smrť. Ja? Ja vyzerám, keď vy ste Justin. Kto? Ty? Chce predsa isté, že ja, nie? Ja vás budem odžúvať. Uvidíte. Luky, čo máš nové? Vieš, čo som sa dozvedela? Že Luky prefarbila vlasy. Duky? Duky! Tá baba je smrť. To je. Duky! Čo si tu spravila s vlasmi? Človek sa mení, aj Duky sa mení. Duky je smrť. A on je kto? Môj priateľ z Anglicka. Duky! On nevie slovensky, anglicky. Naozaj? Sexy baby! Thank you much, baby. Wanna go swim again? Okay, baby. Duky, ty si smrť. Zavidíte mi? Krúb si krávu a uvidíte. My tebe zavidieť? Nie. Priznajte sa, že mi zavidíte. Uvidíte? Vidíte moju postavu? Vidíte? Toto je život. Ha. Jaj, toto je živo, vidíte, takú postavu vám treba, vidíte? Aha. Takú vám postavu treba. Ja vás trafí! Ja vás dostanem do ruky! Je tu i trič tam mať! Ako sa máte, Cuky Luky? Dobre, a ty? Se, ja som bola na dovolenku a ja som prišla do Lemešani, no to tam bolo smrť. Naozaj, Duky? Naozaj, Cuky Luky. Lemešani sa smrť. Ty a si kráva. Cuky Luky, musím vám niečo povedať. Naozaj? Povedz. Se našla som sebe frajera. Naozaj, Duky? Se prca naozaj. Duky je smrť. A vy ste krávy. Aby ma porantalo, ani som vám nepovedala, že zajtra je vatra. A slovo vatra čo znamená? Se Cuky Luky, tam bude zajtra diskoteka, tam budú veľkí chalani. Nepojdete? Škoda, my nemôžeme ísť. A prečo, Cuky Luky? Lebo zajtra ideme natáčať predenci.
suky luky jsou smrť. A kde je toľko ta Duky? Ona vždy meška. To je kráva. Šaty jej som kúpila, ani neprišli, aké sú kamarátky. Moje telo, moje ruky, moje nohy. To je to kvôli tej taške? A ja som išla do metra kúpiť šaty a to tej neprišli kamarátky. Prepáda Jane, jaj, moje ruky. Ani neprišli, suky luky. Ja som sa tešila, že prídu, že som im kúpila šaty. Ani neprišli. Prečo ste neprišli, také kamarátky, vy obludy? Duky! Vystrigy! No dovol, Duky! A čo to máš? Vy dve! Ste na celé horšie! Kraví! Čo my sme? Duky! Čo sa deje, Luky? Videla si, čo tá krava dala na Facebook. A čo také, Luky? Že ty a ja sme krávy. Čo? No? Krávy? Nikdy. Presne. No čo, cuky, Luky? Duky? Čo si to dala na Facebook? Že my sme krávy. A nie ste? No dovol. No dovol. Aké dovol? Veď ty si obyčajná cundra, presne. To ja? A kto tu stojí? Cuky luky duky, nie? Ty k nám nepatríš. Presne. Cuky luky, my sme kamarátky, či nie, alebo hej. Ja vás ľúbim ako moje sestry. Duky, ty si smrť! A vy ste kraví! A teraz pojedem na vatru sama. Ha, a ja prečo by som sa bala, te mám ja frajera? Nemala som toľko piť! Ako teraz sa dostanem domov? Slečna! Čo sa deje? Neviete, ako sa dostanem domov? A čo ja vás poznám? Ty kráva! Ty alkoholička! Sestričky moje! Duky! Vy krávy, čo to robíte? Smrdíš od piva! Zavidíte! Kup si kráva, uvidíte! A na ňu kričíte! Neplač! A ty si kto? Naozaj, a ty si kto? Ja som Fruty! Čo? Fruty! Čo sa smete, vy kraví, to moja kamarátka? Nie? Áno. Kraví! Chceš mi moja kamarátka? Jasne. Ako sa voláš? Fruty, a ty? Duky. Super, ty je kraví? Sú smrť. Poď pozrieme sa, či tie kraviny dali niečo na Facebook. Čo? My sme kravy! Uči si dala na Facebook. Áno. Toto musíme ísť riešiť. Toto nenechám len tak. To čo robíš? Poď, Duky, dáme selfie.
sme krasavice. Sme krasavice. Chcem byť tvoja baby. Két, három, négy, öt, hat, nyolc és hét. Hej, vykrávi! Čo sa deje? Už si príliš dovoluješ. Luky, čo sa deje? Čo si to zase dala na Facebook? To som bola ja, ty krava. A ty si kto? Ja som Fruity. Fruity je smrť! A vy ste kravy. Oni sú smrť. Vy kravy! Vy sliepky! Čo my vy? Nie, nie, nie! A vy? Vy? Ty čierna žena! Oni si taká žena ako ja! Oni sú leleci! Kľudky, prestaň, nastavili nás! Nie! Neostavili nás! Budeme ešte robiť, pokiaľ ho nebijeme! Oni ste sa bez odovolia! Pláč! Upávaj sa! Luky! To je naša pomsta. Luky, ide to rýchlo na Facebook. Už to je. Fruity! Oni nám dali na Facebook! Čo? My sme popelice! Čo? To nemôže byť pravda! Yeah. Pozri, čo tu napísali, že máš postavu ako rozpuša. Čo? Toto musíme vyriešiť. Toto nikdy v živote nepustím, počula si? Poďme to riešiť! Poďme! Čo sa smejete? Čo sa smejete? Prostá! Naozaj ďakujem! Ty jedna čierna žena! Ty si biela, tak asi čierna ako ja! Ja čierna! Pili sme liter piva, džem si dali do pečiva, k tomu knedlu so špenátom. Halušky a drinkovicu a sprasaťa polovicu, malú dyňu so šalátom. A ešte štyri malé morky, banánky, via uhorky, po poleci rumu, k tomu štyri páky. Pane Bože, kde som tu? Babi, kde ste? Ja sa začínam báť. Dobre. Bože, všetky to fakty som v sebe zašpinila. Au! Pane Bože, to nemôže byť pravda, že ja som spadla. A moja noha. Pane Bože, ratuj ma. Au. A čo sa smeješ? Duky za minútu je tu. Duky? Hej, Duky. Aj Fruity ide? Neviem, určite. Tie baby sú smrť. A my sme... Krasavice! Luky! Nic sa nestalo. Ahoj, Luky. Ahoj, Cuky. Čo máte tvary, jakačky? My? Áno.
smrť. Ja? Ona je smrť. Je, to píše. Duky! A čo je vy mrchy? A kde je Fruty? Ahoj, Fruty, kde si? Už ťa tu čakám. Prídeš? Dobre, budeme ťa čakať. Do Alpalku. Kde? Veď si v lese. Ste trápne. Ahoj, Duky. Ahoj. Fruty? Čo je, Duky? Kto je toto tá veľká žena? To ja? Áno, ty. Som piki puki piki paka. Vy sa čo smejete? Pekný kabát máš. Zavidíš je, kúp si krávu a uvidíš. Prečo keď tu je čierna kráva veľká? Vy ste kto? My! Ja som Cuky! A ja Luky! Vieš, oni sú veľké kravy. Naozaj? Poďme, babi! ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir... Cuky? Luky, ty čo tu robíš? Ani sa nepýtaj. Išla som ti do Pardorfu, reko pokúpim takú vátu a zrazu som ti veľa mešanú. Presne, a ja sem chodím. Každý rok relax, meditácia, proste yin-yang ideš. Ty ale cítim sa ti taká nejsvoja pri srdiečku, vieš, taká nejkompatibilná, niečo mi chýba. Presne, úplne taká nedokončená sa cítim, vieš, úplne akéby... Ja keby som mala ešte dve, tri osobnosti, ktoré neprišli, tak čaká. Proténové bože, Duky, se to ty. Strašne zlata si. Ďakujem, Duky. Počúvaj ma, Duky, ty si včera pila, ja som Duky, zlata. Bože, Fruty, a si to ty mrzká. Áno, som to ja. Zlata moja, ty si úplne nepričetná. Bože, ratuj ma. Schválni, čo sa stalo? Čo si nervózna? Ty preta, ona nás dala na Facebook Cuky, že sme krávy. Ozaj? Ja? Nikdy! Čo klameš, ty krava? Ja som videla na Facebook, že ty si dala, že my sme tri sme kravy. Však ja som známený kozoroch, ne krava. Presne, transcendent cappuccino. Ta vy ste smrť. No lebo ty si život. Nie, ona je krava. Presne. La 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 la. Yeah, jaké krásne. Yeah. Cuky, čo máš nové? Ja nič, a ty? Včera som bola na pohreb Fruty. Fruty? Áno, tá kráva konečne zomrela. Naozaj? Život je krásny. To máš pravdu. A Duky ako žije? Tu som nevidela už od začiatku decembra. Papa, telefón. Papa, hla. Kto ti volá? Duky. Áno, moja? Kde sme, krasavice moje? No my sme u nás doma. Čo chce? Ešte neviem.
U vás čakám na večeru a už toľko vás čakám a neprídete? Dobre, Duky, o chvíľu sme tam. Lupe krávy. Taký krásny stromček. Už sú tu? Ahojte, babi. Rýchlo, poďte, Lupa, poďte, mama. Šťastné a veselé. Aj vám, poďte ďalej. Ale je to zima. Tači, povieš, nie. Je bonka zima. Dajte, babi, ja vám odložím bundy. Si zlata. Ďakujeme. Nové cuky, Luky. Nie, Džaty. Jak zomrela Fruty. Najlepšia kamarátka, kedy mne nie je dobré. A čo, my nie sme tvoje kamarátky? Isté, čo, či nie sme kamarátky, sme. Duky, ty si smán. Oza, ďakujem vám, že som prostá krava. My sme nepovedali, že si kráva. Vy ste to hovorili a ja som to počula. Duky! Se babi, nechajte tu tak. Máte darčeky? Isté, že máme. Šťastné a veselé, Duky! Šťastné a veselé, Duky! Čo tu je, Muky? Preca šampón? Tu máš, Duky, odo mňa nový iPhone. A čo je to iPhone? Preca telefon. A toto je čo vlastne? Ja mám mama, she told me don't worry. To nie je iPhone. Se preca to je sviečka na Fruty. Nie pre Fruty. Ničom! No dávaj! Duchy! A čo je to také? Vypadnica! Ešte počuli! Vypadnica! A tu máte to tak spravené bonte! Ešte rakovinu dostane kvôli nich! Tak kráva doma, doma, úplňa! Čo sebe zavujete? Ty kráva sprosta! Odžubána! Vy! Vy! Ty prostá kráva, vypadí za vám! Píďa! Trhaj! Jam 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 j